Konečne nastal ich vysnívaný deň. Ak ženich vidí nevestu pred svadbou, vraj to prináša smolu. Lebo my sme mali naozaj šťastný týždeň. Ale im... Svadba sa nekoná. Čo? ...sa všetko komplikuje. Nevesta práve kráde našu dodávku. A problémy len pribúdajú. Otvorte tie dvere. Okamžite vypadni. Nemáš normálne topánky? A na čo? Tak bude tá svadba, alebo nie? Jasné, že bude. Meška pol hodinu. Najhorší týždeň môjho života. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.